Jedným z problémových stromov v meste Košice je aj Ailanthus altissima, čo je pajasne žliaskatý. Je to jedna z inváznych drevín, ktoré sú aj zapísané v zoznamoch inváznych drevín Slovenskej republiky. A robia nám veľké problémy a chcel by som vám ukázať, ako sa ľahko dokážu uchytiť v priestore a hlavne na takýchto miestach, kedy v škárach, v budovách sa veľmi takto ľahko po kapovom chodníku uchytia. A čo chcem povedať, že je naozaj veľmi dôležité ich včas odstraňovať, pretože majú silný mohutný koreňový systém. Dosť jednoducho sa potom rozmnožujú aj vegetatívne, robia také odnože. A čo je veľmi dôležité, že keď ich budete odstraňovať, čo je zo zákona povinné, tak je dôležité dbať na to, aby boli odstraňované chemicky. Zákon hovorí jasne, že každý správca, každý majiteľ musí odstraňovať tieto invázne dreviny na pozemkoch alebo pri budovách, ktoré teda spravuje alebo vlastní. Čiže dávať si na to pozor, odstraňovať ich čím skôr, aby sa ďalej a ďalej takto nerozširovali. Keby vyrastli v takejto blízkosti, tak vám časom môžu poškodiť aj statiku tejto budovy a robí to jednoducho problém. Čiže dbajme na to, aby boli včas odstránené aj z týchto v podstate okapových chodníkov, aby sa tam neuchytávali.